V dnešnom videu som si zahral na komunitnom serveri Miner. Takže ako to dopadlo a čo sa na tom serveri nachádza, sa dozviete v tomto videu, takže sleduj až do konca. Každopádne môžeš mi dať ešte aj like a odber, pretože sa blížime ku 400 odberateľom na YouTube. A môžeš mi dať aj follow na Instagram, ktorý máš dole v popisku. OK, takže sme tu a ideme sa joinúť na tento server. Musím povedať, že za to, že proste je to komunitný miner, tak je to veľmi dobré, mne sa to osobne veľmi páči. Hrávam teraz väčšinou cez Bedline, pretože na Bedline je replay mod, cez ktorý proste si môžem natáčať zábery. Majú tu aj shop, majú tu aj coiny, vlastne ja som zatiaľ troška ťažil a získal som 191 coinov, pretože som ťažil, hej, ale aj za zabíjanie by si proste mal mať tie coiny pomocou príkazu lomeno browse. Tu máš tie joby, môžeš ich mať maximálne 3. Takže asi tak. Každopádne ja som tu našiel nejakú jaskyňku a kde sú zatiaľ netopiere. No, to som nechcel. Dobre, zomrem. Môžem ísť dopreč. Proste zomrem. Au. Vidíš, toto sa mi stáva. Lomeno back vráti ma na pozíciu, kde som zomrel. Zoberiem si svoje veci, čo je podľa mňa úplne nádherná vec, čo je tu na tomto komunitnom mineri. Nie je to oficiálny miner, je to komunitný miner, takže ja musím povedať, že fakt dobre je to spracované. V popisku videa budete mať aj Discord, aj web. Aktuálne je tu 5 ľudí a ja som... Dobre, akože nemám sekeru, ale za to som si naťažil nejaký kameň a neplánujem z tohto robiť survival sériu, len som vám ten server chcel troška predstaviť a my sa teraz vrhneme na spawn. A few moments later. Keď sme tu na spawne, tak môžeme tu vidieť spawn do takého japonského štýlu. Tu máme random teleport a máme tu aj shop, kde si vlastne vieš kúpiť rôzne veci. Dojdem k tomuto typkovi, ktorý tu predáva golden enchantované, napríklad zlaté jablko za toľko a honey bottle za 400, takže to je na tom super. Máš napríklad Mentosa, ktorý predáva jedlo, čiže 6 si myslím, super. To máš Otu, ktorý predáva tentečka za 2000, čiže fakt podľa mňa plná paráda. A tuto máš ďalšieho typka, ktorý ho si predáva ďalšie. Tu máš jedlo a fakt je to napríklad túto sú tie lacnejšie, lenže chleba za 40, super. 3 chleby, aby som mohol aké jedlo a toto bude koniec pre toto video, takže ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like a dajte mi aj follow na Instagram, pretože tam sa dozviete novinky, ako striham videa, ako som na tom s videami a postup. Dajte mi odber, pretože sa blížime ku 400 odberateľom, takže u ďalšieho videa, čau.